Je pondelok 12. júna. Ostaňte najbližšie minúty s nami a dozviete sa najaktuálnejšie informácie. Predsednička vlády Anna Brnabičová je na dvojdňovej návšteve Londýna, kde hlavnou náplňou návštevy je aktívna účasť na panelovej diskusii v public hole pod názvom Aká je budúcnosť digitalizácie. Okrem toho ju čaká celý rad bilaterálnych stretnutí. V Dome lordov bolo naplánované jej stretnutie so špeciálnym vyslancom Veľkej Británie pre Západný Balkán Stuartom Pitchom. V druhej časti návštevy sa Brnabičová stretne s viacerými politikmi, predstaviteľmi britskej vlády. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že prihlasovanie na udelenie nenávratnej jednorázovej finančnej pomoci vo výške 10 000 dinárov pre deti do 16 rokov začne 20. augusta a potrvá do 20. septembra. Táto finančná pomoc bude všetkým prihláseným vyplatená najneskôr do 1. októbra. Podľa ministrových slov prihlasovanie bude veľmi jednoduché cez portál Úprava za trezor. Tento termín vybrali preto, aby rodičom uľahčili začiatok školského roka, kedy sú výdavky značne vyššie. Ministerka pre starostlivosť o rodinu Daria Kisičová dodala, že vyplatenie tejto pomoci predstavuje významnú štátnu podporu pre matky a deti a pripomenula, že v súčasnosti pri narodení prvého dieťaťa je jednorázový rodičovský príspevok vo výške 345 000 dinárov, pričom pred 10 rokmi to bolo len 31 000 dinárov. Pri narodení druhého a tretieho dieťaťa je tento jednorázový príspevok po 115 000 dinárov. Kisičová uzavrela, že aj týmito opatreniami štát výrazne podporuje rodiny s deťmi. Dôležitá informácia pre všetkých obyvateľov Krneševiec. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 9. do 13. hodiny kvôli nevyhnutným prácam na elektrosieti celé Krneševce ostanú bez elektrického prúdu. Počas tohto víkendu v jazdeckom klube Mirela v Belegiši bolo zorganizované podujatie pre milovníkov koní. Predstavená tu bola tzv. Fríska rasa. Medzi početnými hostiami a návštevníkmi boli aj predstavitelia špeciálnej inšpekcie z Holandska, ktorí prišli pozrieť a zhodnotiť jedinú stajňu na Balkáne, ktorá sa zaoberá chovom a tiež rozmnožovaním frískeho plemena. V úvode odznela prednáška na tému Frísky kôň, prehliadka koní, na ktorej sa hodnotil ich stav, postoj, krok, robil sa rozbor DNA, odčítavali sa čipy a to všetko s cieľom, aby sa registrovala prvá stajňa na Balkáne v registri Holandskej asociácie, pričom podpisovanie registrácie je naplánované na september. Z 18 koní tejto rasy je momentálne 10 kobyl, ktoré sú pripravené mať potomstvo. Vo výstavbe je aj prvá klinika v krajine pre tieto zvieratá, ktorá sa realizuje s pomocou Holandského kráľovstva a lokálnej samosprávy. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič vyjadril spokojnosť, že práve v Belegiši je prvá takáto stajňa a obec prisľúbila pomoc pri ďalšom rozvoji jazdeckého klubu Mirela. V sobotu 10. júna bolo v Staropazovskom divadle opäť živo a rušno. Konal sa tu 29. ročník detského divadelného festivalu 3x D. Podujatie príhovorom oficiálne otvorili predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a zároveň predstaviteľka obce Stará Pazova Libuška Lakatošová, podpredsedníčka Matice Slovenskej v Srbsku Anna Horvátová a predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková. Tohto roku sa predstavili 4 súbory zo Starej Pazovy, Selenče, Pivnice a Kleku, pričom nesúťažili, išlo o revuálnu prehliadku. V hľadisku sedela detská porota, ktorá udelila ocenenia pre tých hercov, ktorí ju najviac zaujali. Knižné odmeny zabezpečila Matica Slovenská v Srbsku. Organizátormi festivalu sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, obec Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Skús Hrdinu Janka Čmelíka, pričom podporu poskytol aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, či jeho 2 predstaviteľky sedeli v hľadisku. Počas prestávok si deti mohli nechať pomaľovať tvár, mohli si pozrieť výstavu plagátov alebo sa dozvedieť niečo viac o projekte Slovenského vojvodinského divadla. Tohto roku napríklad budeme mať aj predstavenie jedného zaujímavého projektu, o ktorom by vám vedeli viacej povedať tí, ktorí ho predstavia. No ale ja len poviem toľko, že
vzhľadom na to, že ostatné roky máme čoraz menej divadelných predstavení, nielen na tejto prehliadke, ale aj na divadelnom Vavríne. Menej máme recitátorov na súťažiach, tak chceme znovu vzbudiť ten záujem, ako u pedagógov, tak aj u tých budúcich recitátorov, divadelníkov, proste, aby sme sa znovu vrátili do divadla, na javisko, aby sme sa vrátili k tým užitočným hodnotám, aby sme sa vrátili znovu k tomu, čo nám všetko divadlo môže dať. Dlhé roky som vlastne navštevovala tento festival aj ako herečka, už ako malá, ale aj ako režisérka som tu mala. Trikrát sme sa zúčastnili, dvakrát s Kisárským súborom, raz VHV z Bačského Petrovca. Tak vlastne som chcela vidieť, že čo sa tohto roku na festivale ukáže, ktoré súbory. A vlastne zistila som, že tohto roku je festival revuálneho rázu, takže ma zaujímalo aj to, že prečo. Je mi trošku ľúto, že je tak málo predstavení, ale zatiaľ, čo sme mohli vidieť, tak celkom v pohode. Teší ma, že je zapojené sú veľa detí do toho, hlavne zo Selenči, čo sme mali tu na predstavenie. Som rada, že vlastne učiteľky si berú deti zo školy a robia s nimi a že deti to baví. Zlatá plaketa a prvé miesto na 16. republikovom festivale detského folklóru putovali do rúk členom staršej detskej skupiny kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy. Po úspechu na pokrajinskej prehliadke táto skupina s choreografiou z Gorného Vysoka zabodovala aj na republikovej úrovni súťaže a choreografky Andela Milevičová a Jovana Jovanovičová mohli byť maximálne spokojné s vynaloženým úsilím. Republiková súťaž sa konala včera v Batočine a účinkovalo tam 17 súborov. Víkend bol naozaj plný rôznych zaujímavých podujatí. Bolo tomu tak aj na rasadniku Brest v Starej Pazove, kde občianske združenie Sana zorganizovalo 16. ročník tradičného podujatia Sánsky sabor. Cieľom bolo zoskupiť ľudí, ktorým záleží na zachovávaní tradícií. Okrem športových súťažení, ako sú hádzanie kameňom, skok do diaľky, ťahanie lana, konal sa tu aj turnaj v malom futbale. O kultúrny program sa postarali kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Daľ, KUT Soko z Indie, KUT Mladen Stojanovič z Bačkého Jarku, mužská spevácka skupina Perúčičany z Vojky, Jana a Elena Crnomarkovičové či Luka Gašič. Spievali aj Pero a Milan a skupina Principy. Na podujati bola prítomná aj delegácia z Bosny a Hercegoviny na čele s podpredsedom Republiky Srbskej Davorom Praničom. Generálnym zastrešovateľom tohto podujatia bola obec Stará Pazova. Zo Starej Pazovy sa presunieme do Surduku, kde sa včera konala jubilejná 10. surducká kosiáda. Išlo o klasické kosenie. V kruhu firmy Super Company sa zoskupili kosci z rôznych kútov Srbska. Aj fanúšikovia, ktorí prišli toto podujatie podporiť. Organizátorom je Združenie koscov Krajina zo Surduku. Okrem kosenia, pri ktorom sa kosci aj zapotili, prítomní si mohli oddychnúť vďaka programu, ktorý pripravil kultúrno-umelecký spolok Mitanče z Belegiša a zorganizované boli aj rôzne súťaže zábavného charakteru. Podporu poskytla obec Stará Pazova a predseda obce George Radinovič toto podujatie aj oficiálne otvoril. Pravidelne v nedeľu o 10. hodine sa v evanjelickom chráme Božom konajú služby Božie, ktoré boli včera obohatené príjemnou návštevou zo Slovenska. Veriaci medzi sebou privítali asi 35 hostí z mesta Modra a okolia, ktorých viedla evanjelická farárka Eva Oslíková. Tá spolu so staropazovským farárom Igorom Feldym odslúžila včerajšie služby v chráme, na ktorých sa o príjemnú duchovnú atmosféru postaral aj spevácky zbor Tília a veriaci prijali aj večeru pánovu. Hostia navštívili novú aj starú evanjelickú faru, kde im archivárka Katarína Verešová priblížila niečo viac na tému ústredného archívu tejto cirkvi. O kultúrnej činnosti slovenských inštitúcií v Starej Pazove hovoril predseda miestneho odboru Matice slovenskej Zdenko Uheli. Viac o tejto návšteve sa dozviete v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. Nám sa podarilo prísť naozaj vo väčšej skupine. Pôvodne sme si mysleli, že nám bude stačiť malý autobus, tak 19 ľudí. Bolo
Teraz je nás 33 a už sme museli hovoriť, že už dosť. To znamená, že veľmi veľa ľudí chcelo prísť spolu s nami a ten zájazd je skutočne skupina ľudí, ktorí sa poznajú, ktorí spolu žijú v rámci viacerých cirkevných zborov. Predovšetkým sú tam ľudia z cirkevného zboru v Modre, potom sú tam aj ľudia z cirkevného zboru na Královej, aj z cirkevného zboru v Pezinku. Takže je to také rodinno-priateľské spoločenstvo ľudí, ktorí si vyšli navštíviť rodákov na dolnú zem. Ešte pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra v Staropazovskom kine sa premietajú dva filmy. O 18. hodine je to titul pre mladších divákov 140-minútový dobrodružný americký akčný príbeh Cestovanie cez Spider-Manov svet. Od 20. hodiny titul pre starších divákov, tentoraz fínsky akčný bojový film, ktorý trvá 91 minút a volá sa Sisu. Vstupné do kina je 350 dinárov. Krásna správa na úvod športu. Srbský tenista Novak Djokovic včera po tretíkrát vyhral Roland Garros a vyhral tak 23. Grand Slamový pohár vo svojej kariére, keď zvíťazil nad Nórom Kasperom Rudom 3-0, pričom zápas trval 3 hodiny a 16 minút. Djokovicovi patrí prvé miesto v ATP rebríčku, pričom má o jeden Grand Slamový pohár viac ako jeho súper Španiel Carlos Alcaraz, ktorý kvôli zraneniu nemohol dobojovať v plnej sile do konca turnaja. Na treťom mieste v ATP rebríčku je aktuálne Rus Daniil Medvedev. Aj staropazovská obec mala svojho predstaviteľa na tomto turnaji na majstrovstvách Francúzska. Tenisová rozhodkyňa Milica Savičová získala uznanie za rozhodovanie v ženskom finálovom zápase, ktorý sa hral v sobotu medzi svetovou jednotkou Igou Švjontekovou a Češkou Karolínou Muchovou. V Sente prebiehajú majstrovstvá Srbska v šachu. Tri kolá pred koncom v mužskej konkurencii vedie veľmajster Aleksandar Indič, v ženskej konkurencii intermajsterka Marina Gajčinová. Okrem nich treba vyzdvihnúť aj výbornú hru mladých šachistov Stefana Tadiča a Ane Jovanovičovej. Šachové partie sa vysielajú aj cez elektronický systém, takže milovníci šachu z celého sveta vďaka internetu môžu sledovať túto súťaž, vysvetlila hlavná rozhodkyňa Jasná Šakotičová. Majstrovstvá sa končia v stredu 14. júna, keď budú jasní majstri Srbska. Túto súťaž podporili rezortné ministerstvo a pokrajinský sekretariát. Ešte futbalové výsledky. V poslednom 30. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach. Výsledok 5-0. Zvíťazil nad Radničkým zo Zreňanina. Jednota v Starej Pazove remízovala s 1. májom v Rume 1-1. Podunavac v Belegiši prehral 0-2 s Naftagasom z Elemíra. O Mladinac je teraz na 5. mieste v tabuľke. Jednota je 8. a Podunavac 9. Tieto tri kluby budú reprezentovať našu obec aj v 3. rangu súťaža a v následujúcej sezóne. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v Novej Pazove zvíťazil nad Veternikom 3-0 a patrí mu 12. miesto aj účasť vo Vojvodinskej lige aj v následujúcej sezóne. Dunaj v kľúčovom zápase sezóny zvíťazil nad Čajkášom 1908 z Koviľa 3-2 a získal tak 13. miesto v tabuľke a účasť v tejto súťaži aj v následujúcej sezóne. Majstrom Sriemskej ligy sa stal klub Jadran z Golubinec, ktorý zvíťazil nad Radničkým v Irigu 6-1. Sremac Zvojky zdolal súperov z Partizána vo Vitojevciach 5-2 a ostáva v Sriemskej lige aj v následujúcej sezóne. Čo hovoria meteorológovia, aké počasie predpovedajú? Bude sucho, slnečno s miernou oblačnosťou. Teploty zajtra z 12 vyskočia na 23 stupňov a mierny vietor pocítime zo severu a severovýchodu. A ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Svetoslav, zajtra Milada a Kassandra. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste sledovali tento spravodajský blok a dovidenia zajtra.